Nech sa páči, pani poslankyňa Gaborčáková. Ďakujem za slovo. Mne sa páčila tá veta, ako ste povedali, že zodpovednosť je na mieste. Každopádne si myslím, že toto by malo byť cieľ aj rodiny, aj štátu. Ja skôr chcem možno uviesť pozornosť pána ministra aj na rodičovský príspevok, ktorý sa poskytuje rodičom, ktorí majú zdravotne znevýhodnené dieťa, lebo je to tiež teda, je to možné do 6 rokov a po 6 rokov už by mohli ísť na príspevok za opatrovanie. Ale naozaj oni majú mimoriadne výdavky v starostlivosti a mnohokrát sa práve stáva, že ten otec odchádza za prácou, tá mama ostáva práve v tých najhorších vyvinových obdobiach toho dieťaťa doma s ním. Majú málo peňazí, čiže je otec vždy menej a menej doma, tak aby prežili. Stojí to veľmi veľa peňazí, čo sa týka tých liečebných rehabilitácií. A preto ja dávam do pozornosti aj to, ako by sme vedeli pomôcť práve tomu obdobiu, kedy tá mama aj po 3 rokoch by mohla nastúpiť do práce, aby ten príjem rodiny sa zvýšil, a keďže má zdravotne znevýhodnené dieťa, tak by ho mohla dávať buď do teda ambulantnej formy starostlivosti, alebo teda do tých jasiel, ktoré navrhnete, ale to treba naozaj, ak nezvyšíme ten rodičovský príspevok, ale už máme na to určité typy služieb, aby sme popracovali na tom, aby neostávali doma, lebo oni už sú potom celý čas ďaleko od práce aj tie matky a ten príjem je nízky, hovorím, dôsledok je rozvody a tak ďalej, aby sme na touto skutočnosťou možno sa zamysleli. Ďakujem pekne.